Ja som takého mala v triede. Ale múdra je. Tancujeme. Tancujeme, máme tancovať. Pani, už čaká natáčať, že ne? No, berem vás. No, poďme tancovať. Gabika. Tak, aby aj mňa bolo tu. Tak smerom k tomu. Už neviem, čo filmujem. No a nič, len na film. Držať? Hej. Nemusí byť stískať? No. Takže čo máme za sebou, dievčatá? Čo máme za sebou? Kopce. Aké kopce? No, ďakujeme pekne. Hore bolo čo napísané? Geravi, tak. Geravi. A teraz sme v akej dedinke? Dedinky. Dedinky. Správne. A čo sa vám najviacej páčilo? Skaly. Áno? Rebríky. Rebríky, z ktorých som skoro skolabovala. Ale a tu sme, žijeme. Už sme ho nafilmovali. Tak. Dobre, ešte jazero zoberieme, či čo to je. Kačičky. Slovensko, vraj je Baltmansko. Románko, nie, že sa utopíš. Zoderiete si gatem, porazí ma. No, Sofia, gratulujeme. Diera na zadku. Saška, čo, nežijeme, nevládeme, nedýšame. Kubo! To je náš auto. Tam je mŕtvá ryba. Kubo, tam je mŕtvá ryba napred. Tam je cestička. A nepozerá sa na mňa. Že keď prší, tak nezvykne pršať tak, že